motorkou pred. Tu zastav, ale nie, tam. Tuto zastav predu. Idete doprava, čo?
Ahoj. Verejná bezpečnosť, žandáre. Na pódiu pána Kristiana Takáča, ten sa dlhé roky zaoberá zberaním historických vozidiel a ich reštaurovaním aj inej činnosti, ktorá je veľmi prospešná verejnosti. Pán Takáč, chcel by som sa vás opýtať, či ste rád, že ste prišli na dnešnú akciu. Samu ver, Palino, že som rád. Takže ďakujem za pozvanie. Ďakujem ti, že ráno si na mňa napísal, že aby som nezabudol, takže to je to, čo má byť. Žiaľ, pred vojnáka nevytlačím spojku s nohou, takže tým som nemohol dojsť. Ja si myslím, že môžeš byť spokojný, je tu auto, ktorého je tiež jeden kus na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne, pán Takáč, poprosíme potlesk pánovi Takáčovi. Dobre, ešte by sme chceli pripomenúť, že budúci týždeň bude v Seredi jedna veľmi pekná akcia. Povieš nám niečo viacej od nej, prosím ťa? Budúci týždeň tých akcií na Slovensku je viac, ale ja mám v pláne sa zúčastniť v sobotu na Ovále. Ak ma noha bude poslúchať, tak tam bude predvojnové vozidlo. Je to Galantský ovál, je to jedna z najdlhšie organizovaných akcií a je tam aj v podstate zhruba 100-kilometrová jazda. Dobre, a potom bude nejaká akcia ešte v Nitre, som počul niečo podobné, vieš o tom niečo? No, niečo o tom viem, bude v podstate v Nitre, je to nitrianské korzo. A minulý rok bol prvý ročník, bola veľmi vydarená akcia. Bola cez týždeň minulý rok, tento rok sa to presunulo v podstate na víkend, na sobotu. A bude to v podstate v sobotu po obede od 4. hodine na námestí, v podstate akože, alebo v starom meste Nitre. Pred divadlom, od divadla k hotel, pomôž mi, Sole. Dobre, čiže tieto dve akcie nás čakajú budúci týždeň, také tie lepšie akcie. Ono tých akcií na Slovensku je kade tade, ale na tieto by sme vás chceli špeciálne pozvať. Na ten Serecký ovál, ten začína ráno. Bude to do nejakej 16. hodiny a potom v Nitre o 16. začína nitrianské korzo, ktoré je veľmi populárne a zúčastňuje sa z neho zo Slovenska taká tie staršie ročníky ľudí, je to hlavne o ľuďoch, ja to každému hovorím, o strojoch samozrejme a hlavne o ľuďoch. Dobre, máme za sebou Seneckú rally, dneska sme mali príjemné počasie, nebolo to až tak teplo, jak minulý rok, čo hovoríš na to, Tomino? Je tu Tomáš, je tu niekde? Že čo hovoríš na to? Páčilo sa ti táto Senecká rally tento rok? On tu nebol, dobre. V každom prípade máme pri nás pripravených, že 4 hlavné ceny a 4 vedľajšie ceny, čiže druhé miesta, hráme na prvé, na druhé miesto. Kristián, prosím ťa, pozri sa, čo tu máme v týchto obálkach. Je to pernamentka na Slnečné jazerá. Benefit karta na Slnečné jazerá. 4 kusy sú tu. 4 kusy sú tu a potom tu máme 4 hlavné ceny. Ideme na dve kategórie a v každej kategórii sú 2 podkategórie. Samozrejme máme tu autá, motorky, to je základ a potom tu máme, že staré auto, nové auto, stará moto a nová moto. V každom prípade tieto rozhodnutia,
ktoré robíme, že komu sa čo páči, je niekomu sa niečo iné páči, možno niekto má taký názor, niekto má iný názor. My sme to robili 4 alebo 5 ľudia, čiže toto sú výsledky, na ktorých sme sa zhodli všetci. Čiže opravné prostriedky nepodávať, nikoho nezaujímajú, rozdeľovali to títo ľudia. Protezy dovolení hovoria. 90. Čo to máme, aké staré auto? Poprosím, aj s ním dojdite sem. 090. 090. Mali sme tu viacero návrhov, ktoré sme zohľadnili všetky vlastne. Jedna motorka tu prišla tak neskoro, tak by som chcel poprosiť, a tá do súťaže zapojená nebude, by som chcel poprosiť v druhom ďalšom ročníku a na týchto súťažiach treba prísť na čas. Nielen akože nakoniec sa pozrieť, treba prísť na čas, pretože nás to stojí úsilie organizovať takúto vec a máme presný harmonogram, ktorý musíme dodržiavať. A tú motorku sme nezohľadnili, aj keby vyhrala, ale nezohľadnili. V každom prípade, dobre som to povedal, treba chodiť na čas. V každom prípade novú motorku vyhralo štartovné číslo 42. Toto je 42. Dobrý deň, to je vaša motorka. Poprosím, chcem naštartovať, prejsť sa. Nie, naštartovať normálne. Stretnutie je Dispatch Rider Slovakia a Java Klub Slovensko. Poprosím potlesk všetkým týmto zúčastneným. No čo hovoríte na to? Pekná motorka? Trošku popridávaj. Paráda. Ďakujeme veľmi pekne. Môžete... Prvé miesto sme vlastne... Bolo to tak na hrane, ne? Bolo to medzi dvomi autami, ale potom väčšina rozhodla, že prvé miesto v aute vyhráva štartovacie číslo. Prvé miesto v aute vyhráva štartovacie číslo 144. 144. Áno. Páni a dámy, Alfa. Prosíme potlesk. Ako myslím si, že toto je úplne že jednoznačný víťaz v kategórii nové auto, že jednoznačný, nič lepšie tu nebolo. Aj keď tu boli výborné Škodovky, nemôžem povedať ani slovo krásne, pozrite sa hetam na toto. Pozrite sa na ten Chevrolet. 6-valcový motor, úžasné niečo. Pane, ešte raz, máte nádherné auto, blahoželáme vám. Blahoželáme. Poprosíme potlesk. Kategórii nové auto. Motorky je číslo 104. Má tu niekto starú motorku 104? Blahoželáme. 104, poďte ďalej. A to je druhé. Dobrý deň, ako sa voláte? Jozef. Dobrý deň, pán Jozef. Akú máte motorku, povedzte nám. A ešte by sme vás poprosili, aby ste ju naštartovali a doniesli ju sem. Toto robíme s každou motorkou. Java 350 354. Tak čakáme pána, aby prišiel s motorkou. Poprosíme. A trošku sa stiahnite hen tam na bok. Nevadí. Krásne. Poprosíme potlesk. Úžasná. Edo. Dobre. Ešte raz blahoželáme.
90. Čo to máme, aké staré auto? Poprosím, aj s ním dojdite sem. 090. 090. Pekne. Aha. Myslím si, že druhá cena si zaslúži. Čo vy na to? Krásne. Šepot kvetín. Šepot kvetín. Dobrý deň, blahoželáme vám. Ďakujeme. Ešte by som vás chcel poprosiť, ako sa voláte, odkiaľ ste? Veľký Gula. Ďakujeme veľmi pekne, poprosíme potlesk. Super krásne. Nech sa páči, poďte sem k nám. Kompletná rodina. Špec tu dáme na bok. Dobrý deň, môžem sa opýtať také základné informácie, ako sa voláte, odkiaľ ste? Volá sa Matej Krajčovič, som s priateľom. Ako z telenice. Povedzte nám niečo o tomto aute, odkiaľ ho máte, jak ste to robili, čo ste robili a tak ďalej. Je to Ford Model A, teda Roadster, je to ročník 1931 a teda je dovezený z Ameriky. Výborne. Blahoželám, získali ste prvú cenu v našej kategórii staré auto. Blahoželáme. Poprosíme potlesk. Kompletne celej rodinke. Blahoželáme. Môžete to auto tu nechať. Môžete tu, ešte raz poprosíme potlesk jeden. Auto nechajte tu, teraz príde najkrajšia motorka. Poprosím majiteľa tohto Harley, nech to dá zo štary 143. Môžem sa opýtať ešte raz? Všetci, môžete mi venovať pozornosť, prosím vás. Je tu niekto na Harley? A ešte niekto? Ty si na Harley, ešte tu má niekto Harleya? Štartovné číslo 143 vyhráva druhú cenu nová motorka. Na Harley máš aké štartovné číslo? Koľko? Nie je pravda. No už poď sem, už ťa tu čakáme, poprosím potlesk. Nič sa nedeje, počkali sme si na teba. Blahoželáme, druhé miesto v nových motorkách. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím ťa, prídi s tým Harleyom sem a tuto ukáž ľuďom, akú máš motorku. Stretnutie Dispatch Rider Slovakia a Java Klub Slovensko. Poprosím potlesk všetkým týmto zúčastneným. No čo hovoríte na to, pekná motorka? Trošku popridávaj. Paráda. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Môžeš si to tu nechať a odísť s tou motorkou. A veľa šťastných kilometrov. Tu si to daj do... No. Krásno. Čo vy na to hovoríte? Páči sa vám tento Indian? Úžasné, poprosíme potlesk. Je krásna nová motorka. Poprosíme potlesk. Ešte ho dajte takto.
Dobre, môžete vypať, môžete vypať. Úžasná, úžasná. Čo vy na to hovoríte? Zaslúžila si to tá motorka? Zaslúžila. Poďte k nám hore, poprosíme. Chcel by som sa opýtať jednu vec, že ako sa voláte, odkiaľ ste, odkedy máte tú motorku, čo ste na nej všetko robili? Ja som Ladislav Galovič, Senec, Oravská 5, motorka Jela 250, ročník 1935, špeciál. Kupoval som ju na Morave pred 10 rokmi, 4,5 roka som ju renovoval. Koľko stála renovácia? Neviem. Dobre, blahoželám v každom prípade najkrajšia motorka, celkový víťaz tejto súťaže. Úžasné. Chcel by som poprosiť všetkých víťazov, poďte k nám hore, víťazi sa odfotíte spolu. Líba nám ten najmladší účastník, najstarší mal. Nie, nevadí. Išiel žiadne auto. Dobre, ďakujeme veľmi pekne za pozornosť, robili sme to pre vás, vidíme sa tu znova o rok.